Na ktorú Filipko najradšej spieva? Teší sa, teší. Láska moja, moje, láska moja. Láska moja. Ktorú ešte zaspieva Fifi? Na ktorú ešte pustíš? Čo tu? Mačko príde. Čo? Fifičku. Ukáž lavičku. Fifko, Pusku, áno, to si máš? spievaj. A čo ešte zaspieva Fifi? Čo zaspieva? Láska moja. A ešte, aká je Fifinko? Ako vieš spievať? Ako vie Fifinko spievať, no? Láska moja. Láska moja. A čo ešte, Fifi? Fifko spievať? No spievaj, ale... Láska moja. Krásne, Fifi. Ty môj babko, no poď. Šup. Uďom tu sa ja, poď. Šup. Tak, to sa na to. Poď. Šup.